Ezopová bajka, stromy a sekera. Drevorúbač vošiel do lesa medzi ozrutné stromy. Boli vysoké, hrubé a pevné. Rástli v lese už stovky rokov. Prepáčte, že vás vyrušujem, prihovoril sa im drevorúbač zdvorilo. No vy určite budete králi lesa. Chcem vás o niečo požiadať. Potrebujem drevo na nové porisko. Zišlo mi na či by som si tu nemohol vyťať nejaký strom. Nemyslím prirodzene nikoho z vás, len dajaký zákrpok. Veľkým stromom takáto reč lichotila a dôstojne prikývli. Nežiadaš veľa, povedali. Môžeš si zobrať jeden stromček. Zotni si tam ten odrastok. Staršie stromy ukázali na mladý jeseň, ktorý ešte nemal kedy vyrásť a zosilnieť. Drevorúbač sa im poďakoval za láskavosť. Podišiel k jaseniu a skôr, ako by si to staršie stromy mohli rozmyslieť, niekoľkými rýchlymi údermi ho zoťal. Potom si sadol a zo zoťatého stromčeka vytesal nové porisko na svoju sekeru. Len čo si sekeru opravil, hneď starým stromom ukázal, po čo vlastne prišiel do lesa. Zaháňal sa sekerou a pozotínal stromy, čo stáli okolo neho. Potom šiel ďalej lesom a stínal všetko, čo mu prišlo pod ruku, malé i veľké. Onedlho bol vyťatý skoro celý les. Zo pár veľkých stromov, čo ešte ostalo, zúfalo nariekalo, prečo prijali drevorúbača medzi seba. Je to naša chyba, plakali. Sami sme si privodili záhubu. Nebali sme sa mlčky prizerať, ako drevorúbač stína prvý stromček. Keby sme ho boli ochránili, boli by sme zachránili aj seba. Ponaučenie z bajky: ochraňovaním slabších môžu silní zachrániť seba.